Tak ja vás dajem v tomto videu zaháme 5 simulator 99, prosím si 28 dajšiek, ešte mám rozkraftený viac, mám tu ešte 611 klasických a možno ešte bude viac mega dice blok. Tak poďme na to, ako poviem ešte docraftím dajšky, ktoré mám. Nebo by to nápad, no. Možno bude 30, poď. No dobre, 122. 4 a... Jo, bude 30. Ale konečne to máme do toho. No dobre. Počkaj ešte na ten styk, boost low, keď tak. Jo, ešte možno zaspívať, takže sladý. Idem asi teraz nezozeniem. Aspoň, predám sa petov. Prosím, tak keď budú niečo počuť. Asi bude počuť iba hú, snáď. No dobre. Ostatných teraz vyruším do vlaku. Až pomaly to tu zase dávať, môžem to dať, ne, nemôžem tak klikať, no dobre, musím klikať, no nevadí. Ak chceš klikať, to sa mi aspoň čo padne. Minimálne jeden huge, prosím. Na to farme dlho. A som v takom koľne, no. Dobre. Ale to bolo dosť ťažké nafarmiť. Tu niečo sa vybala. Kamo, to je zabudlané. Áno, toto som si vždycky prijal, chat. Veľmi. A toto je farming, no toto by ti mať out. Tým pádom ešte iba jeden huge a ten zadu. Tam ho ako ukáže. To som to dlho farmil, kámo. Ešte mám 6 asi kočiek na hlavnom účte, neviem. Asi 6. Počujem ako... Nie som tam. No come on! To je kočka. Áno. Som veľmi šťastný. To je to, čo som si prijal, 5 milión, no ale to mám koň, no. Asi 1 milióna. A bolo mi neuveriteľné nohy to. Pomyslím, že mi nepadlo. To bolo vidieť. Ne. Jo, Clan Battle. A tá skončila Clan Battle. No ja tiež, že tá skončila Clan Battle. To ešte bude do soboty? Alebo tak nie? Ale tak stále Clan Battle, tak to už mi došlo. Jo. No. Kde? Huge alebo Titanic? Ja sa chcem pozrieť na Clan Battle. Dnes to končilo? Aha, ja som ani o tom nevedel. To som naspoňal na game. Kde som ja? Som mega, čiže nestiel mi to zaznamená toto. Mi padlo 18 miliónový, no dobre. Pečujeme sa teraz na hlavnom. No dobre, som na hlavnom účte. Tu mám tvoj aut, musím sa chcel napojiť. No dobre, tu asi to nevyzerá bohato s deskami, no ale... Tak aj tu spravíme. Tak. No som povedal, že to nevyzerá bohato. No dobre, dáme dajsky. A ideme tu, no, rýchlo. Tu ono položím asi tie dajsky, to je jedno. Tu neočakám, že mi niečo dobre padne, lebo aj tak tu mám ich menej. Ale keby jeden z tých hviezd, čo sa tu sem tam zobrazí, padol, alebo Titanic, nebol by som nastavený. Ale tiež to nevyzerá za ani huge. Čo padlo? A neba kombo. Lebo tak nič mi nepadlo ani tu. To je koniec rolovania, už tu nič nemám. Lebo to je to tu nudné. Nech mi to nepadlo, ne? Nope. Waffle. Toto vyhol. Kam prečo vyhali ľudia, ktorí dávali dosť málo? Otúbený do toho máte 2700. No dobre, stream zajtra bude, tradične, lebo sobota. Nový update 5 na to je NG druhá časť. Ja sa tu s mojimi autami postavím na toto miesto, aj druhý aut, tak tu dojde. Nejde tu dať hoverbody, čiže... Víte, tam vzadu, už beží. S tou aulou. Lepšie. No, bežíte, šaušte tu. No dobre. Tak to video je to všetko, aj keď mi nepadlo, ale ešte jedna vec, kto by chcel dokonať, napíšte do komentárov, chlad. Mám pekné official, ja viem. A ešte niekto asi dostane asi official, alebo... Môj official na farmu neuveriteľných 0 bodov ako ostatní ľudia v klane. A toto je môj alt. Toto je už niekto randomný. Dobre, budem konca videa, takže toto znamená. Čau, čau.